Sme v Interi. Ideme trénovať. Sme tu s Johnným. Sme tu s Lukim. Serus, kandiduješ ty? Pozeraj sa, takže... To bolo dobre. 512. Jak stôl. To je... To je Adam. Kámo, mňa niečo napadlo. Vyšľapať to vo fronte. By som povedal, je čas ísť na vysokú hrazdu. Na high bar. Tam. Go check my speech. Go check my speech. We're gonna hit dynamic on the high bar, and if we're gonna fall, we're gonna die. Poďem, takto za tebou. Oproti. No dobre, poď. Urni, holo vidím. Pusinku? Aha, dobre, takto vidíš. Warm-up komba. Tak. Dám vodu na to. Ja poviem bez čiastky, ale vypadá. Ale ja mám viete na koutro. Aby koža vydržala. Prehaj tu, proste. Najväčší kalistenik. Poď. To je ono. A ideš ďalej. Front row. Hopa. 3,6, 180 a Dragon. No, poď. A poď. Poď ešte, poď. A Dragon! Poď! Ťahaj ho! Poď, pekná! To je určite napuknuté, ja ho nerob. A ne, To chcem aj ja. Troška vysiela, dobre, jak? Poď! Poď ešte, To je ono! Front row! A hop! Poď! Poď! Je. Tam je. to tam je. Albánsky boss. A toto je grécky. Grécky? Prečo ja som albánsky? Tento šport není pre pusiny. Tréning išiel na 120%. Tréning bol na piču. Vidíme sa.